Já vás zřejmě ještě vidíte, dneska to je videohra, no jsou úplně souhlasné se hry. Dneska to je taký, neviem jak sa volá, taký Cream City. No a samozrejme, keď to z toho videa budú tak na tele, no a môžu začít. A ja som to hral bez kamery, ale som si tady zarobila pištoľku, takže to je bomba úplne. A som si tam zobral také autičko, ale proste ja neviem čo úplne. Autičko funguje, ježi bugnuté. Prepáč. Potom som tu mala ešte hviezdičky. To ma zabili veľa, pretože som mal dve policajti. Som mal dve hviezdičky, no tak a tam je Poliš. No a tu v tomto meste je fest straží Poliši, no že sa prizabiť, takže sem. Tam je ruské kolo. No áno. To je, pri samvačku to je ruské kolo. To je ruské kolo. A dá sa vlastne ísť? Prosím. Čo som to urobil? WTF? Ja som ruské kolo. A tak to není. No nevadí. Ja si sem zabehám, mohol som schodnúť, sied som chodí. A som vedel, že týmto sa strieľa. Tak, dá sa tu sednúť? Dá? Dá sa tu sednúť? Nedá. To nevadí. Ja tu pôjdem, zabehám zase pri tréning, ale prepáčte, že tu takto stávam. A to Milko by som mohol zastreliť, mohla sa trafiť vlastne. Typujem, že sa netrafil, lebo ja som pri slepuch. A tam je Poliš, takže zabijem Poliša. Bim! Kamo! OMG, ten Poliš sa obraňuje. OMG, odpaľ, cigán, odpaľ! Kamo, OMG, on ešte nabíja. Vole, ma zabijú. Ježi. Čo som robil? Pomoc. Á, ja po mne. Som dead. Naspäť. Všetkých podrážať. Počkaj. Ježi. Tak, podrážaný. Idem preč. Čaute. Mám 3 hviezdičky. Úplne po mne vrtulník. Som dead. Ahojte. To zabili. Som skočil z auta. A som dead. Čo som ja urobil? Prečo som skakoval z auta, keď viem, že ma zabijú, že tam zomrel? Kámo, čo som stala? Ešte, ja to strieľam, pretože odem sa vám, keď to bude. No tak už sa mi to načítava. Som tam bugoval 3,5 hodiny. Jaj. No ideš? Haló, ideš? Ideš! No. Mám pištolku. Mám. To je. A zase to je to autičko. Mám ho čerknúť. Vlastne, tak... Toto bude prvá misia, iba čo splním. Iba jednu misiu splním. Vlastne... Ja tu mám svoj vlastný dom. Kamoši, ja tu mám svoj vlastný dom. Ja som, ale... Vôbec. Ja som o tom nevedel, ale aj. A dobré je proste, že tu ale na mapu sa nedá pozrieť, takže... A tam je misia, takže aká? Brother, this is little mother for us. William finished with the dress, please, I give up. No, kde mám ísť? Tam, toto. Go to deal. OK. Tam mi nič neukazuje, iba to je go to deal. Poď. Nezaraz sa. Pomoc. A to som asi moc ďaleko. Tak ešte sem. Ja som blbec. Ja som mal jezala z druhej strany. Takže som to takto povedal. A tu onak. Za tom či bez? Sem zaparkujem proste. Ale veď! Ja musím ísť do auta.
Ja už to chápem, to je moje auto. To už chápem. Ale... To ich mám ako zraziť? Nie. Lelelele. Ale... Kamože, dávajte pozor, ja mám pušku. Píši. Bam, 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 bam. 1, 2, 3, 4. Ježej, ty, detko. Jež, bim. Ale do prdele. Bam, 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 bam. Môžem pistolku. Teraz kde? Teraz kde? Do auta? A. A kde mám ísť? Ja sa podám tu. Ani tu nad nie. Ježiši. Ale kde mám ísť potom? A... What the hell? Ťa zrazím, chceš? OK. Ale... Oh! Kámo, ja ti dám. Bim, bim, va. Ale už je dead. Oh! Ježiši, kubík. Ok, misia splnená. Čo? Teraz neviem, čo by sa splnená. Tak ja si musím tak poprekladať. A, políš. Oh! Ježiši, oh my god. Ja sa... OK, už ma zabili. Vidíte, čo to auto dymilo? Tak to som. Ja, čo mohol. Keď som skôr do neho streľal, by to auto vybuchlo, aby som bol smogry everyday. Som bol pán, nie? A mám niečo v oku, keď ja musím sa vyutrať. Ja mám niečo v oku, musím sa vyutrať. Hej, no, tak by som sa vyutral. Takže nemám ísť. No a pro tento diel to by bolo všetko. A samozrejme, keď som to len to videjko, lebo tak like, ja sa rozlučím a čus.